Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. Bankový sektor prijíma technológie umelej inteligencie na zvýšenie prevádzkovej efektívnosti, zlepšenie zákazníckeho servisu a optimalizáciu interných procesov. Vďaka schopnosti umelej inteligencie analyzovať obrovské množstvo dát umožňuje lepšie hodnotenie úverov, detekciu podvodov v reálnom čase a personalizované finančné produkty, čím zabezpečuje bezpečnejšie a rýchlejšie transakcie pre zákazníkov. Systémy riadené umelou inteligenciou tiež poskytujú automatizované poradenstvo v oblasti investícií a správy aktív, čím sprístupňujú tieto služby širšiemu okruhu klientov. Avšak s prínosmi prichádzajú aj významné právne úvahy, najmä v oblasti ochrany a súkromia dát. Na plné využitie potenciálu umelej inteligencie v bankovníctve sú potrebné jasné právne rámce, ktoré zabezpečia etické používanie, zabránia zaujatosti v rozhodovaní a ochránia údaje spotrebiteľov. Zodpovedná implementácia pomôže udržať dôveru zákazníkov, zatiaľ čo maximalizuje prínosy umelej inteligencie pre bankový sektor. Kontaktujte Crowdy AI, dozvedeli viac o možnostiach